Dobrý deň. Neďaleko Levíc sa nachádza kopec, ktorý sa volá Vápnik, respektíve Šikloš, ako mu hovoria domáci. A na tomto kopci je rozhľadňa a oplatí sa tam ísť a je odtiaľ celkom pekný výhľad. Viackrát som sa stretol s tým, že ľudia tvrdili, že z tohto miesta je možné vidieť až baziliku v Ostrihome, ale mne sa to nechcelo veriť, že to je možné. Preto som skúsil zapracovať do Mozigo takú funkčnosť, že či je možné vidieť z bodu A do bodu B. Takže skúsim to ukázať, ako sa o takejto možnosti teda dá presvedčiť. Takže skovám kežky a nechám zobraziť vrcholy kopce. A tak to nie je ono. Tu je to. Tak to je Šikloš, ako vidíme. Takže do tohto bodu položím tento waypoint a druhý waypoint teda skúsim dať na Ostrihomskú katedrálu. Takže dám si ju vyhľadať. Tu je bazilika. Takže druhý bod dám na sem. Ale druhý bod dám sem. A vypnem zobrazovanie pomocných bodov. A teraz medzi týmito dvomi bodmi, týmto a týmto, chcem zistiť, aká je medzi nimi viditeľnosť. Použijem na to pravú myš, polygón a tu je tá funkcia zakrivenie Zeme s refrakciou. Refrakcia je jav, kedy sa viditeľnosť na horizonte zväčšuje, ako do diaľky je väčšia, ako v skutočnosti by mohla byť, a to vďaka lomu svetla na vrstve vzduchu, ktorá je nad zemským povrchom. Tu je k tomu obrázok, takže ale zabudol som na jednu vec. Tu je možné zadať výšku cieľového a štartovacieho miesta. Takže dajme tomu väža na Šikloši vyhliadková má 25 metrov a viem, že katedrála má výšku 102 metrov. Takže to dáme prepočítať. A vidíme, tu je tá výška 102 metrov, tu je tých 25 metrov pridaných a vidíme, že
Žiaľ, v ceste sú tieto kopce, takže tu je vidieť zakrivenie zeme. To je táto hnedá čiara. Zelená čiara je zakrivenie zeme s refrakciou. To predĺžuje vlastne teoretický výhľad. A táto červená čiara je priamka viditeľnosti, čiže aj s tými cieľovou výškou samotnej budovy v Ostrihome, a toto je pridaná výška, táto čiara na Šikloši. Takže takto je dôkaz toho, ja to považujem za dôkaz toho, že môžeme si to presne zistiť, že ktoré kopce vlastne bránia výhľadu, a to máme ich tu. V tomto mieste tieto kopce zapríčinia, že nie je možné Ostrihomskú kupolu vidieť ani za ideálnych teda podmienok, keby bolo bez mrakov, bez oparu a tak ďalej. Aj tak by sme nemohli proste zo Šikloša vidieť Ostrihomskú kupolu. Takže tí, ktorí tvrdia, že to videli, tak zavádzajú. Môžeme pozrieť na terénovej mape, aké sú to. Proste tu je to vidieť, táto sikenička a toto pohorie, čo tu začína, tomu bráni. Takže toto by bol výškový profil. Samozrejme, tu nám sa to dá tiež pozrieť. Takže toľko ku demonštrácii priamej viditeľnosti medzi bodom A a bodom B na mape. Vymažem to. Dobre. Tam vyčistím aj tieto. Aha. Keď už som tu na tomto výhľadovom mieste, takže tu máme výhľadové miesto, to je ten rozhľad na Šikloš, a teraz chcem urobiť z tohto rozhľad o tom, čo všetko sa odtiaľto dá vidieť. Tak dajme tomu, nech má táto rozhľadňa výšku 25 metrov a nechám spočítať viditeľnosť tejto rozhľadne po všetkých smeroch počnúť 0 stupňov až po teda 360 stupňový výhľad, a tu vidíme, kde sa dá z tohto miesta dovidieť. Môžem ešte vyvolať jednu. Hlavným tlačítkom myši je tu výškový profil hranice podľa azimutu. Tu pekne vidíme na tejto demonštrácii priamo z toho miesta, čo je tu, to je ten vápnik alebo Šikloš, a odtiaľ to vidíme pod všetkými azimutmi, kde sa dá vlastne dovidieť. A tu je vidieť aj to, čo som predtým zistil, že Ostrihom samotný nie je možné vidieť, lebo bránia tomu tieto kopce. Trošku vedľa je už vidieť až po túto maďarskú obec, a tu sú už ďalšie vrchy, kde ďalej kvôli tým vrchom sa vidieť nedá. A podobne týmto smerom tu už
tejto vzdialenosti, keď sa na to pozriem, tu zafunguje v podstate maximálna viditeľnosť, ktorá tu je, pretože tam sa už uplatňuje to zakrivenie Zeme a ďalej sa nedá vidieť kvôli zakriveniu Zeme. Tu všade je skrátený výhľad kvôli tomu, že vidíme nejaké pohorie v diaľke. Dobre, takže to by bolo Šikloš. No a napadlo, že to skúsim urobiť aj pre rozhľadňu, pražskú rozhľadňu na Petšine. Tak skúsim nájsť. Dobre. Ak mi to našiel. Tu si dám českú mapu, tu by ozaj mala byť už zobraziteľná. Celkom presne nám to dobre, takže z tohto miesta teraz môžem urobiť tiež kruhový výhľad, ale to si musím popísať sám, takže si dám Petšinská rozhľadňa. Vidím, že má 66 metrov. 66 metrov. A nechám mu to vypočítať. Takže dám normálnu mapu, nie leteckú, aby to bolo lepšie vidieť. Tak teraz tu je vidieť teda samotný graf viditeľnosti z tohto miesta do všetkých svetových strán. A vidím, že tá plocha výhľadová má 4400 km a necháme si spraviť výškový profil hraničných bodov. Takže tu teraz vidíme, že z tej rozhľadne sú výhľady zastavené po okolitých vrchoch, ale áno, a tu to nebude asi, toto bude asi vlastne maximálny dosah podľa zaoblenia Zeme. Tu sa už asi uplatňuje zaoblenie Zeme, predpokladám. Takže toľko k demonštrácii vytvorenia teoretického výhľadu z Petšinskej rozhľadne. Ďakujem za pozornosť.